Ahojte, ja som Lili, ja Paťka, chceme vám ukázať naše štúdiko, v ktorom trénujeme vzdušnú akrobáciu. Toto je naše štúdiko. Toto je naša trénerka a majiteľka štúdika Aťka, ktorá vám povie viac. Ahojte. Ako vám už na začiatku dievčatá povedali, v našom štúdiu trénujeme vzdušnú akrobáciu. Chodí ku nám veľa talentovaných žien, detí, mládeže, ktorým sa podarilo získať krásne umiestnenia na slovenskej, európskej, dokonca i svetovej úrovni. No chodia i žienky, ktoré si proste prídu len zacvičiť, potrénovať či poposilňovať. Mnohokrát nacvičujeme rôzne ťažké a nebezpečné prvky. Preto by som prípadnú finančnú pomoc od vás investovala na ešte zvýšenie bezpečnosti pri dopadoch. V závere videa uvidíte i zo pár našich nepodarkov, failíkov, pretože bez toho to proste nejde, lebo len tréning robí majstra.